Tak ako už je zvykom na Liptove, tak sme spustili prevádzku zimných akvaskibusov. Prevádzka začala 27.12. a bude fungovať takmer do polovičky marca. Veríme tomu, že už bez prerušenia. Skibusy sú denne vetrané, dezinfikované, to znamená, že naozaj jazda v nich je bezpečná. Je tam samozrejme podmienka používať prekrytie horných dýchacích ciest. No a prevádzkujeme 5 liniek, to znamená, sú to linky, ktoré premávajú do Jasnej, z Liptovského Mikuláša, z Liptovského Trnovca, z Liptovského Jána a tiež z Lúčok cez Bešeňovú. A ďalšia linka premáva z Ružomberka na Malinovo Brdo. Novinku tejto zimy zaviedla obec Demenovská dolina, pretože 27.12. spustila aj testovaciu prevádzku elektrobusov. Tieto elektrobusy, ak sa osvedčia, tak sa zaradia ako bežná súčasť pravidelnej skibusovej dopravy.